Kamarát, Feďo, poďme sa porozprávať o tom, že ako dobrý v skutočnosti si. Táto čiara, čo tu vidíš, to je kvalita mužov. Kvalita mužov, hej. Tuto je priemer. Tu je priemer, hej. Tuto hore sú najväčší frajeri, hej. Niekde odtiaľto, potiaľto sú tzv. Dobrí. To je tá kategória, kam sa aj ty veľmi nesprávne radíš. Hej. To vidno? Tu dole, niekde, pod priemerom, sú chlapci, ktorí si splitujú účet s dievčatami. A tu dole, to mi aj nestačí tabula, keby som mal ešte o meter dlhšiu tabulu, by som takto ťahal čiaru, ešte meter až 2, až do samotného pekla. A tam by boli zaradení ľudia, ktorí zavolajú dievča von a ešte dopredu sa s ňou dohodnú na tom, že si ten účet rozdelia. Tam patríš ty, Feďo. Medzi najhorších z najhorších.